Čaute ľudia, vítam vás v prvého dielu z Minecraftu. A teraz hráme World Battle. A máme postaviť palmu. Tak... dobre. To bude taká prerostlá. Mňam. Lagy, jaký niekto to sem dal. Jaký sem niekto dal sem tie lagy. Od 5 minút to nestíham. To bude takáto veľká palma. Som nachladený, viete. No. Tak. Tak zle, tak hovorím. Inak ja mám ten program na premieňovanie hlasu. To si od kamaráta zohnal. Počuli ste, od kamaráta som si zohnal ten... Prepáčte, že som tak ticho, ale sústredím sa... What the? Keby ste počuli hudbu... Tak to mám bagnuté. A ináč... No. Jaj. Si kýchol. To nestíham 2 minúty. A stíham, vúha. Som ledva stihol. Ešte rohy. Nevadí, toto mám zlé. Nevadí. To nevadí. Dve minúty, to ešte dodetailujem. Mám palmu. No, to nevypadá jak palma. Kokosovníky má palma, to je pravda. Mám minútu, to nestíham, ale tie kokosy stíham. Kokosovníky... Treba čierne, takto.
A ešte potom, no, to už nestíham. Ja neviem moc. Au, lag! Tak nič, to už nestíham. Rýchlo aspoň. No, to už nestíham. A tento server je Survival Games. What? Keby sa vám tento diel ľúbil, páčil, no tak môžete dať like. Wow, lagy. Môžete dať like a keď nezabudem, tak vám dám možno do popisku videa toto IP servera. Lagy vidíte? Keď dám good kamarát, no epic. Wow, lagy jak svinia. Sorry. Jaj. To je moje. Už viem, jak mi to hodnotujú. To sa nedá. To sa nedá zlietnúť. Vod. Tomu dávam good. Ten ju má aspoň dobrú, ale to sa mi nepáči, že ju má urobenú hen tak. Ja som opustil. No to však tam sa nedá ani vyliesť. Tebe dám OK, kamaráde. Čo by ti na to povedali trošečníci? No, tebe dávam toto. No a toto by bolo pre tento diel všetko, alebo no ešte prídem za chvíľku. Som tu späť a skončil som na 4. mieste a toto by bol pre tento diel všetko. Majte sa.